Slovensku sa za uplynulé 3 roky podarilo naozaj výnimočne ohroziť dôveryhodnosť tajnej služby. Jej dvaja po sebe pôsobiaci šéfovia, Vladimír Pčolinský a Michal Aláč, skončili ako obvinení zo založenia zločineckej skupiny a zneužívania právomocí. Zdá sa, že premiér Robert Fico by zoznam stíhaných riaditeľov SIS chcel rozšíriť a uvažuje o tom, že jeho nominantom do čela tajnej služby by sa mohol stať ďalší obvinený, Tibor Gašpar. Na teraz teda platí, že Tibor Gašpar je pre mňa jeden z najhorúcejších kandidátov na túto pozíciu, lebo ho považujem za jedno z najlepšie pripravených ľudí. Premiéra Fica nevyrušuje, že Gašpar je obvinený a dokonca aj obžalovaný z trestných činov korupcie, úplatkárstva, zneužívania právomocí a založenia zločineckej skupiny. Považuje ho za nevinného človeka. Robil policajné funkcie a potom ho chudáka nezákonne naháňali a zatvárali a nevinne tento človek strávil rok vo väzbe. Žiadny súd však zatiaľ nerozhodol o Gašparovej nevine. Dôvodnosť jeho trestného stíhania však potvrdil špecializovaný trestný súd pri rozhodovaní o jeho väzbe a neskôr aj najvyšší súd. Viacerí nezávislí sudcovia teda opakovane rozhodli, že na Gašparovo stíhanie a pobyt vo väzbe sú dôvody. Dnes je stíhaný na slobode a čaká na súdny proces. Kto je teda Tibor Gašpar a aká je jeho pripravenosť postaviť sa do čela Slovenskej informačnej služby? Skôr ako sa pozrieme na jeho aktuálne obvinenia, stojí za pripomenutie, že to bol najdlhšie slúžiaci policajný prezident na Slovensku a dôveru mu preukázali tak pravicové, ako aj ľavicové vlády. No a presne takisto išli za jeho pôsobenia dostratená veľké kauzy pravice aj ľavice. Tibor Gašpar začal svoju kariéru ako policajný vyšetrovateľ v Nitre v roku 1993 a postupne sa vypracoval na zástupcu krajského policajného riaditeľa. Medzi policajnú špičku ho priviedol minister vnútra Vladimír Palko počas druhej Dzurindovej vlády v roku 2005. Urobil z Gašpara šéfa úradu boja proti korupcii, ktorému dovtedy šéfoval Jozef Šátek. Ten dlhé roky viedol policajné útvary, ktoré vyšetrovali zločiny z čias mečiarizmu a Gašparovi dnes vyčíta, že už v roku 2005 začal zametať citlivé kauzy pod koberec. Vo všetkých ekonomických prípadoch, ktoré sme na úrade zanechali rozpracované, boli trestné stíhania postupne zastavené bez vznesenia obvinenia konkrétnym osobám. Dokonca môj nástupca, nový riaditeľ úradu boja proti korupcii Tibor Gašpar vyhlásil, že konkurzná mafia ani neexistovala. Jozef Šátek sa na kameru nechcel vyjadrovať, ale stále si za svojimi vyjadreniami stojí. Spomína konkrétne kauzy vplyvných ľudí v hodnote desiatok miliárd slovenských korún, ktoré za Gašparovej éry vyšumeli dostratená. Či už to boli investičný fond PSIPS, Plastika Nitra alebo Kovošrot. Všetky tieto rozpracované prípady dostal do vienka po mojom odvolaní Tibor Gašpar. A práve vtedy sa stalo niečo, čo bude charakterizovať aj súčasnú dobu. Všetky prípady išli do stratená, takže už v roku 2005 sa začala éra, skutok sa nestal. O reakciu a rozhovor sme žiadali aj Tibora Gašpara, ale na našu žiadosť neodpovedal. Archívy však dokazujú, že spomínané prípady skutočne skončili na dne zásuvky. Jednou z najväčších káuz z tohto obdobia bol pochybný konkurz na firmu Kovošrot, ktorej majetok za zvláštnych okolností ovládla spoločnosť Roberta Kaliňáka, aby ho v zápätí posunula do inej firmy a tým sa čiastočne vrátil späť pôvodnému majiteľovi. Polícia začala prípad Kovošrotu vyšetrovať ako podvod a Robert Kaliňák, ako dôležitá osoba v celej kauze, musel ešte dlho čeliť nepríjemným otázkam od svojich politických oponentov. Úrad boja proti korupcii pod vedením Tibora Gašpara však celú vec ukončil, keď trestné stíhanie v roku 2006 zastavil. V tom čase sa už blížili parlamentné voľby a očakávalo sa víťazstvo strany Smer. Podobne márne skončilo aj vyšetrovanie kauzy Plastika Nitra a jej fiktívnych zmluv na rôzne marketingové služby. Riaditeľom bol neskorší minister hospodárstva za Smer Ľubomír Jahnátek a v predstavenstve sedel oligarcha Juraj Široký. Podozrenia s podvodov v Plastike Nitra opäť vyšetroval Úrad boja proti korupcii pod vedením Tibora Gašpara. A aj v tomto prípade išla kauza dostratená.
Trestné stíhanie v roku 2007 Gašparov úrad zastavil z dôvodu premlčania. V tom čase už bol Ľubomír Jahnátek vo vláde Roberta Fica a pravdepodobné tunelovanie spoločnosti sa tak nikdy nedostalo pred súd. Na Tibora Gašpara ako šéfa Úradu boja proti korupcii si veľmi dobre spomína súčasný poslanec za Progresívne Slovensko Jaroslav Spišiak, ktorý bol v tom čase prvým policajným viceprezidentom. Gašpara spočiatku vnímal ako inteligentného a schopného človeka, ktorý však k vyšetrovaniu korupcie pristupoval dosť formálne. On sa zaoberá tou korupciou z pohľadu boja proti korupcii, to znamená zadržať skorumpovaného úradníka pri preberaní úplatku. Odtiaľ, potiaľ. A nie skúmať pozadie, vyššie štruktúry, ktoré majú v záujme korumpovať alebo dopracovať sa nelegálne k nejakým benefitom tým, že uplatia niekoho. Preto, keď sa neskôr Spišiak stal prezidentom policajného zboru, nebol s Gašparovou prácou spokojný. Média už upozorňovali na množiace sa korupčné kauzy, ktoré Gašparov úrad nebol schopný odstíhať a išli do stratena. Tak preto som mu povedal, aby teda odstúpil sám, alebo keď neodstúpi, takže bude odvolaný. A tak Tibor Gašpar vo funkcii šéfa Úradu boja proti korupcii skončil a na 2 roky Radičovej vlády sa presunul späť na Krajské policajné riaditeľstvo do Nitry. Hneď po nástupe druhej vlády Smeru v roku 2012 sa však vrátil a stal sa novým policajným prezidentom. Meno Tibora Gašpara sa spája aj s vyšetrovaním najznámejšej korupčnej kauzy na Slovensku, Gorily. A opäť, aj v tomto prípade išlo vyšetrovanie najprv do stratena. Gašpar dostal spis Gorila už v roku 2006, keď bol ešte šéfom Úradu boja proti korupcii. Vyšetrovanie však nikam neviedlo a úrad pod Gašparovým vedením nechal spis s citlivými prepismi skartovať v roku 2008. O pár mesiacov bol Tibor Gašpar povýšený do hodnosti generála. Trestné stíhania sa rozbehli až potom, ako sa Gorila dostala na verejnosť a novinár Tom Nicholson podal trestné oznámenie. On sám však Tiborovi Gašparovi nedôveroval. Počas Gašparovej éry skartovali dokumenty a vyšetrovanie bolo veľmi povrchné. Vôbec sa nesnažili Gorilu objasniť. Tibor Gašpar sa vždy bránil, že na vyšetrovanie Gorily nemal žiadny dosah a vždy postupoval v súlade so zákonom. Ja som z toho spisu nečítal ani jeden riadok a nikdy som sa o vyšetrovanie nezaujímal. V roku 2012 však Gašpar pre denník SME uviedol, že Gorilu čítal už dávno, ale nič zásadné v nej nenašiel. Keď Nicholson doniesol Gorilu, prečítal som si ju. Je tam veľa sexu, politických úvah, plánov, ale z trestnoprávneho pohľadu tam nebolo nič, čím by sme sa mali zaoberať. Tibor Gašpar sa v očiach Smeru osvedčil a po Gorile sa stal policajným prezidentom. Práve v tomto čase sa však na verejnosti prvýkrát objavila informácia, že Gašpar údajne mal vziať úplatok. Vážne obvinenie z úplatkárstva a spolupráce s mafiou vzniesol proti Tiborovi Gašparovi niekoľkokrát trestaný recidivista Jozef Drak v roku 2011. Ako usvedčený podvodník a člen podsvetia nemal vysokú dôveryhodnosť, ale za to bol dosť dobrý, aby sa v roku 2008 stal policajtom a pôsobil ako agent. Drak obvinil Tibora Gašpara priamo počas súdneho pojednávania, že ako šéf Úradu boja proti korupcii údajne prevzal 300 000 slovenských korún za to, že pomôže vybaviť kataster pri jednom pozemkovom podvode. Gašpar to popral. Kategoricky odmietam všetky Dragové tvrdenia. Ja som inicioval, aby sa inšpekcia začala seriózne zaoberať jeho tvrdeniami. Dragovým vážnym obvinením sa zaoberala nielen inšpekcia, ale aj prokuratúra. Nikdy sa nepreukázalo, že by hovoril pravdu. A tak Gašpar na Draga podal trestné oznámenie pre ohováranie. Vyšetrovanie sa vlieklo niekoľko rokov a na kauzu sa postupne zabudlo. Aktuálne sme zistili, že vec sa napokon v tichosti skončila a Draga z ohovárania neusvedčili. V uvedenej veci bolo trestné stíhanie vedené pre prečin ohovárania. Vyšetrovateľ uznesením zo dňa 18.5.2018 rozhodol o zastavení trestného stíhania z dôvodu, že skutok nie je trestným činom a nie je dôvod na postúpenie veci.
Ak tvrdenie, že Gašpar prevzal úplatok, nie je trestným činom, je to teda pravda? A prečo Jozef Drak nebol v tejto súvislosti trestne stíhaný pre krivé obvinenie, ako nám potvrdila prokuratúra? Snažili sme sa nájsť vysvetlenie, ale celý vyšetrovací spis je utajený. Tibor Gašpar na zaslanú otázku neodpovedal a situáciu vníma ako prekvapivú aj bývalý policajný prezident Jaroslav Spišiak. Čiže ak to bolo vyhodnotené, že nebol trestný čin, ale niečo bolo, len nie trestný čin, čiže nie, že skutok sa nestal. Neviem sa k tomu vyjadriť, lebo fakt nepoznám tie právne meritorné rozhodnutia. A ešte, tak to je zaujímavé potom. Tibora Gašpara sme sa snažili osloviť s našimi otázkami aj tu na v priestoroch Národnej rady, kde je dnes poslancom za stranu Smer. Bohužiaľ, odmietol nás. Dobrý deň, pán Gašpar, ja som Eva Milučková, ja som novinárka z nadácie Zastavme korupciu. Mám odpovedať, nebudem. Nebudete mi odpovedať, prečo? Nebudem neodpovedať preto, lebo ste neobjektívni a posudzujete veci len vašimi očami, bez zohľadňovania všetkých faktov, takže len preto neobjektívne odpovedať. Domyslite si, čo vy chcete a napíšte si tam, čo chcete, lebo aj takto tak urobíte. Pomery v polícii za éry Tibora Gašpara a zdá najlepšie vystihuje kauza Ladislava Bašternáka s legendárnou vetou neriešte ho, je to náš človek. Presne takýto pokyn dostali policajti, keď Bašternáka zastavili a chceli mu dať pokutu 150 eur za dopravný priestupok. Zastavil ich však telefonát z krajského riaditeľstva. Ak pán Bašternák bol schopný si cez svoje kontakty vybavovať pokutu 150 eur, kto v tejto sále verí tomu, že si nevybavoval miliónové vratky DPH? Hore ruku. Kto tomu verí? Nie len Ladislav Bašternák, ale aj Marián Kočner boli za éry policajného prezidenta Tibora Gašpara v špeciálnej kategórii Náš človek, vďaka čomu sa polícia dlho zdráhala vyšetrovať ich kauzy alebo ich rovno zastavila. Dnes sú už obaja právoplatne odsúdení za podvody, ale podarilo sa to až po veľkom mediálnom tlaku a zásahu prokuratúry. Až vyšetrovania po zmene vlády v roku 2020 odhalili, že polícia zrejme skutočne fungovala ako firma v prospech úzkeho okruhu ľudí. Na čele organizovanej skupiny podľa vyšetrovateľov stál oligarcha blízky Smeru Norbert Böder a dvojkou bol jeho príbuzný, policajný prezident Tibor Gašpar. Toto policajné zistenie je podstatou všetkých obvinení, ktorým dnes Gašpar čelí. Najnovšie je spolu s Böderom obvinený v kauze nelegálneho odpočúvania bratislavskej kaviárne Milana Krajniaka. Cieľom malo byť získať dôverné informácie o ľuďoch zo strany Sme rodina a využiť ich v politickom boji. Obvinenie z podplácania vzniesli vyšetrovatelia voči Tiborovi Gašparovi v kauze Ezechiel 7. Spolu s Norbertom Böderom mal podplácať bývalého vyšetrovateľa Romana Štála, aby manipuloval vyšetrovanie citlivých kauz, ako bol Váhostav, Doprastav a Technopol. Tibor Gašpar je obvinený aj v kauze Fatima z ovplyvňovania svedkov. Najrozsiahlejšou Gašparovou kauzou je však Očistec, kde je obžalovaný, že spolu s Böderom založili zločineckú skupinu, cez ktorú ovládali políciu na politické a biznisové ciele. V podstate podľa vyšetrovateľov vytvorili chobotnicu, ktorá vyberala úplatky a riadila policajtov, ako majú vyšetrovať citlivé kauzy vplyvných ľudí. Tajná služba, na čelo ktorej by sa mal postaviť Tibor Gašpar, má rozsiahle možnosti sledovať a odpočúvať ľudí. O to nebezpečnejšie vyznieva, že práve meno Tibora Gašpara sa spájalo s kauzou nelegálneho lustrovania opozičných politikov a novinárov vrátane Jána Kuciaka. Tibor Gašpar to popiera, ale vypovedal proti nemu bývalý policajt Pavol Vorobiov. Priznal sa, že v policajných databázach lustroval viacerých novinárov vrátane Jána Kuciaka a zistil jeho adresu. Vorobiov pred policajtami uviedol, že mu to prikázal sám Tibor Gašpar. Neskôr však otočil a vyhlásil, že už si nepamätá, pre koho to vlastne robil. Že vieme, že Pavol Vorobiov na niečí rozkaz vylustroval Jána Kuciaka a jeho presnú adresu,
A on vo svojej pôvodnej výpovedi tvrdí, že to bolo na rozkaz Tibora Gašpara a že Tiborovi Gašparovi aj tieto lustráky odovzdal. A potom vieme, a je to dokázané aj pred súdom, že Marian Kočner tieto lustráky mal a že ich použil na sledovanie Jána Kuciaka a toto sledovanie potom slúžilo ku vražde Jána Kuciaka. Vorobiov dostal 2 roky za mrežami a jeho strata pamäte pomohla Tiborovi Gašparovi. Dokázať, že bol priamo zapojený do nezákonných lustrácií, je ťažké. Pôvodné Vorobiovovo svedectvo však podporujú podozrenia z kauzy Očistec, kde sa Gašpar prepája s Norbertom Böderom a ten s Marianom Kočnerom. V Gašparov neprospech ešte vypovedal aj Ľudovít Mako, ktorý si spomenul, ako sa mu Vorobiov na spoločnej dovolenke sťažoval, že od neho policajné vedenie chce nezákonné lustrácie. Aj keď nie je možné Tiborovi Gašparovi dokázať, že priamo nariadil nezákonné lustrovanie novinárov, vrátane Jána Kuciaka, dôkazy naznačujú, že za jeho éry bolo možné políciu zneužívať na nezákonné súkromné ciele. To už je potvrdené aj s pravoplatným rozsudkom, ktorým bol na 2 roky nepodmienečne odsúdený Pavol Vorobiov. Zahraniční experti na bezpečnostné zložky už dnes s údivom hľadia na Slovensko. Vymenovanie obvineného Tibora Gašpara za šéfa SIS by bolo skutočnou európskou raritou. Jmenování osoby do čela zpravodajské služby, která je obviněná z trestného činu, by bylo neobvyklé a kontroverzní. Česká bezpečnostná expertka a kriminologička Kateřina Hušková zdôrazňuje, že v štandardných európskych demokraciách sa do čela tajnej služby nemôže dostať človek s naštrbenou dôveryhodnosťou a často musí mať aj bezpečnostnú previerku. Dokazuje to aj nedávny príklad z Českej republiky, kde musel rezignovať šéf civilnej rozviedky Petr Mlejnek, hoci sám nebol z ničoho obvinený. A ten byl vlastně nucen pod nějakým veřejným a politickým tlakem rezignovat na svůj post. A to jen z toho důvodu, že se stýkal s osobou, která byla obviněna ve velké korupční kauze Dozimetr. Kateřina Hušková tvrdí, že pri Tiborovi Gašparovi jako možnom šéfovi SIS jsou problémom nielen jeho obvinenia, ale aj fakt, že je poslancom za vládnu stranu Smer. Protože by mohli vzniknout i důvodné obavy, že Tibor Gašpar ze své jako funkce bude i zasahovat do kauz, v něž sám vystupuje, myslím do trestních kauz. To je jedna věc, to je týkající se toho jeho trestního stíhání. Druhá věc je, že aktivním politikem byl zvolen jako kandidát Smeru. A tady je třeba si říct, že uspořádání zpravodajských služeb v demokratických režimech se snaží vlastně o politickou nezávislost a nadstranickost. To všetko by vo výsledku mohlo znamenať izoláciu Slovenskej informačnej služby v medzinárodnej komunite spojencov a jej odrezanie od dôležitých informácií zo zahraničia. Tak je možné, že by to ovlivnilo ochotu zahraničných partnerov spolupracovať se Slovenskou informační službou. Napriek slovám Roberta Fica ešte nie je isté, či Tibora Gašpara naozaj navrhne za šéfa SIS. Istú rezervovanosť už vyjadrila strana Hlas. Nie je vylúčené, že ide o taktickú hru, aby každé ďalšie meno už bolo priateľné.